Jedni trávili sobotu pri vode, iní zase pri športe. Aj tento rok na pampovej dráhe na Hornohodružskom rybníku prebehlo záverečné kolo pohára Pump Cup. Sme celkovo spokojní s tým, ako to sa to všetko vyvíja. Jazdci zlepšujú svoju techniku. Stretávame sa s ďalšími ľuďmi, ktorí sa venujú podobným športom. Stretávame sa s ľuďmi a organizujeme sa s ľuďmi, ktorí stavajú dráhy, ktorí chcú organizovať ďalšie kola. Takže v tomto je to pre nás vždycky progres každý rok. Vždy je niečo nové, čo do budúceho roku vieme posunúť do tej ďalšej série. Klub BRS sa snažil obmeniť súťažné dráhy. V tomto ročníku si chlapci a dievčatá boli zasúťažiť v prestávkoch, novákoch a v Žiari nad Hronom. V finále prebehlo opäť na dráhe na Hornohodružskom rybníku. V tom základe Pump Track je dráha, ktorá môže byť úplne maličká. Keď to má význam, že zmeriame čas, už vieme spraviť súťaž. Tento rok sme sa rozšírili o také väčšie dráhy, kde už bolo dovolené jazdiť dvom jazdcom. Na budúci rok verím tomu, že nájdeme aj trať, kde budeme vedieť jazdiť možno taký menší, ale predsa len už bicross. Bicross je o tom, že sa jazdí v 8 jazdcov naraz v rampe, čiže tá dráha musí byť fakt veľká. Keďže my tu v našom okolí takú dráhu nemáme, takže si vlastne budujeme akoby takéto zázemie a takých tých ľudí a tých stavačov dráh. A verím tomu, že postupne aj vybudujeme, aj rozšírime aj naše dráhy, aj tie súťaže na nich. Čiže verím tomu, že skončíme na majstrovstvách Slovenska na bicrosske v Žarnovici o 10 rokov alebo o 5 rokov. Aj tento rok si prišli zapretekať jazdci z celého Slovenska. Súťaž bola štandardne rozdelená do niekoľkých vekových kategórií. V kolobežkách prvé miesto získal Timotej Feldzam. V kategórii 5 až 7 rokov sa víťazom stal Juraj Kapusta, v kategórii juniori 8 až 11 rokov aj tento rok zvíťazil Adrian Pastucha z Bratislavy. V kategórii 12 až 15 rokov sa najviac zadarilo a vystúpil na najvyšší stupienok Patrik Puka. V dievčenskej kategórii 5 až 13 rokov opätovne aj tento rok zvíťazila Viktória Danková. V kategórii 20 až 35 ročné prvé miesto obsadila Zuzana Osvaldová. V kategórii Master 36+, pre tento rok sa stal víťazom Robert Kubička, no a v kategórii Elite 16 až 35 rokov sa v tomto ročníku najviac zadarilo Šimonovi Rusovi z Novák. Som veľmi rád, že sa mi podarilo vyhrať a bola to celkom veľká konkurencia a chalani jazdili tiež veľmi dobre. Takže sme bojovali s vomenechtami, takže nebolo to ľahké dneska. No tak som celkom rád, lebo prvá jazda sa mi veľmi nepodarila, vyletel som v strate, ale druhá sa mi najšťastie podarila najviac z týchto všetkých, tak som vďaka tomu vyhral. Absolutným víťazom a kráľom Pump Cupu pre tento rok sa stal Filip Čilík z Martina. Tak určite je to super. Po tých rokoch už to nejde ani ako to víťazstvo, ako naozaj, že chceme ten šport doživiť a tým, že vlastne som sa stal kráľom v tejto sezóne, tak mi to pomôže zase nejako presne aj týmito médiami a nejakými inými vecami spopularizovať a pritiahnuť tu. Je vlastne obdobie cyklistiky na Slovensku vďaka Peťovi Saganovi a vďaka tomu to musíme využiť, aby tá masa prišla, aby to nebolo vždycky iba o tých kolektívnych športov. Zároveň treba s radosťou konštatovať, že tento ročník sa zaobišiel bez úrazov. No a do budúceho ročníka organizátori pripravujú veľkú zmenu. V Žarnovici sme sa konečne dostali k areálu, ktorý chceme vybudovať ako moderné bike centrum aj ďalšími disciplínami, takže verím, ak sa všetko podarí, tak finále bude na budúci rok u nás, s tým, že sa rozšírime aj o forcross a chcel by som organizovať aj súťaž horskej cyklistiky Short Track, to je taká kratšia dráha ako BXCO, len kratšie, je to pretek na zhruba hodinu alebo pol hodinu jazdenia. Čiže chceli by sme sa rozšíriť v rámci nášho Pump Cupu aj o iné disciplíny, aby to bol také nejaké väčšie podujatie v rámci prázdnin.